A teraz čo odo mňa čakáš? Že ti poďakujem za to, ako si ma podrazil a vy spolu s ním. Viete, že som mu to zakázal. Samozrejme, že vieme, ale prosím ťa, nechaj si to vysvetliť. Presne, veď podmanický poslal aj Adrianu do čerta. Čo? A ty si mi to kedy chcela povedať, čo? Už prepáč, menovala som sa Cére. No tak áno, všetky navrhnuté zmeny zamietol pod koberec, nepomohli ani Danielové argumenty. A teraz sa nám vyhráža, že ak mu necúvneme, tak zvolá... Toto je náš dnešný hrdina. Keď pochopil, v akej ťažkej situácii sa nachádza Alan Drotár, zaujal správny postoj. Dohodli sme sa, že bez Alanovho súhlasu nebudete nič podnikať. To je naozaj nádhera. Ty si podrazil mňa a ona teba. No prosím vás, prestante. Podmanický sa nám vyhráža, že tak ho musíme predbehnúť. Nech sa páči, začne. Tomáš, poď sem. Pán riaditeľ Hauptmann, dnes ste sa ako veľký muž rozhodli zachrániť iného veľkého muža, známemu reportérovi a hrdinovi, sa postavila chrbtom poisťovňa Radosť, ktorá rozhodla, že zákrok na zvýšenie kvality jeho života je nepodstatný. Zo súkromných zdrojov ste zaplatili operáciu a v rekordnom časovom strese ste zabezpečili implantát. Čo vás presvedčilo zaujať tento postoj? Moji kolegovia, to oni ma podporili v rozhodnutí obísť poisťovňu, ktorá miesto toho, aby radostne pomáhala, skôr hádže pacientom doslova polena pod nohy. Dlhodobé ignorovanie potrieb pacientov a nemocnice vyústilo v naše rozhodnutie. Samozrejme, že teraz čakáme na tvrdú reakciu od generálneho riaditeľa Podmanického. Veľmi dobre vieme, ako drsne a nekompromisne sa vie brániť, keď ide o jeho dobré meno, ale hlavne o peniaze. Ja osobne však verím, že náš skutočný hrdina Alan Drotár bude dostatočným signálom pre verejnosť o tom, kto je na strane pacienta a kto len na strane svojej peňaženky. Vy svine! Zgubili ste mi! Zabijem ťa, Filip! Zabijem ťa, Filip! Zabijem ťa! Beata, môžem papier, pero? Áno, si páči. Urobíte pre mňa jednu láskavosť? Áno. Dajte toto Filipovi Balogovi. Pošlite ho za mnou čo najskôr. O čo ide? Deje sa niečo? Je to súkromná vec. Okay. Zneužili ste ma kvôli nemocnici. Máte nevyrovnané účty s Podmanickým a ja som sa vám hodil. Ale nie je to celkom tak. Ale je. Zneužili sme vás. Aby Podmanický nezneužíval nás a tisíce ďalších pacientov. To ona vás blbla. Ona vás nahovorila na tento šikovný ťah. Nikdy by som s vašou pomocou nesúhlasil, keby som vedel, že na mňa dovlečiete novinárov a úplne mi zničíte meno. Alan, prosím ťa, veď ťa vychválili do nebies. Hej, a potom ma ukážu ako mŕtvolu na posteli. Nie, ja s odvysielaním reportáže nikdy súhlasiť nebudem. No, že ja som už predbežne dala súhlas v tvojom mene a ja som kývla doktorke Bílej, že môže priviesť reportérov po tvojej operácii. A súhlasila som už aj s odvysielaním. Stačí, keď to podpíšeš. Táto svinia vás rozložila všetkých. Už si vás omotala okolo prsta a teraz sa vám bude hrať bábkové divadlo. Táto svinia za vás vlastného vrecka zaplatila 10 000 a vybavila vám implantát. Aha. A teraz sa mám akože z vás posrať? No tak ak to už nebude do plienok, pokojne. Ale viete čo, berte to odo mňa ako poďakovanie. Za to, že ste sa nikdy nezlakli a v zásade ste ho tam písali pravdivo. Hlavne sa už prosím ťa nerozčuluj, lebo si po operácii a nechcem, aby ti praskli sťahy. Presne tak, lebo operácia sa podarila. Ešte chvíľu potrvá, kým sa implantát zžije s okolitým tkanivom a ja dúfam, že doktorka Bílá má pravdu. Dáš ma aspoň previesť niekam, kde bude mať väčšie súkromie. Keď mi to už madam Bíla preplatila. Jasné.